sa tu stretli desiatky zamestnávateľov z regiónu, zástupcovia vysokých škôl a odborných inštitúcií. Spája ich jedna téma: ako mladých ľudí pripraviť na prax a hlavne dať im dôvod ostať pracovať v našom regióne. Stretnutie je pre mňa veľmi dobrá informácia aj zážitok. Škola nemôže byť uzavretá v jednej bubline. Na vyučovacom procese využívať tých odborníkov z praxe a spolupracovať so zamestnávateľmi a na základe toho to už potom príde. Systém duálneho vzdelávania je výbornou príležitosťou na to, aby si odovzdávali informácie, dávali si spätnú väzbu. Veľmi radi budeme, ak bude rásť počet študentov, ktorí budú vstupovať do systému duálneho vzdelávania, aby sme sa možno už naozaj dostali aj do situácie, že si vieme aj pomáhať odovzdať si príklady dobrej praxe. Spolupráca so zamestnávateľmi je veľmi dôležitou časťou odborného vzdelávania na stredných odborných školách. Zamestnávateľia vedia veľmi dobre pripomienkovať alebo teda navrhovať inovácie v rámci obsahu vzdelávania pre stredné školy. Žiak sa dobrovoľne rozhoduje, či u daného zamestnávateľa nastúpi na duálne vzdelávanie a následne či aj u neho ostane následne pracovať, a to je vlastne cieľ toho duálneho vzdelávania. Tak spolupráca je na veľmi vysokej úrovni a vidno, že sa to všetko modernizuje. To vzdelávanie tých detí a žiakov bolo na tej najvyššej úrovni. Samozrejme by som odporúčal spoluprácu všetkým zamestnávateľom. Chceli by sme to vyskúšať, už sme nejako začali a to duálne vzdelávanie je možno zaujímavejšie. Je tam potenciál, že by tie deti potom neskôr, ako budú mať záujem, mohli ostať u nás pracovať. Je to veľká príležitosť naučiť nové veci. Spolupráca so stredoškolským kampusom v Starej Ľubovni je jedna z najlepších, ako sme doteraz mali. Máme uzavretých 20 učebných zmluv. Je to taká spätná väzba o tom, že takisto aj naše výrobné priestory sú vyhovujúce, máme moderné akože technológie a tí žiaci majú záujem vlastne u nás vykonávať vlastne aj ten duál. To bolo veľmi obohacujúce, keďže ja som z prostredia vysokej školy a myslím si, že sa mi ukázalo veľmi veľa takých možností na spoluprácu. Pán riaditeľ, čo bolo dnes hlavným cieľom konferencie o duálnom vzdelávaní? Motivovať gastrosektor a biznis sektor do toho, aby išli s nami do duálneho vzdelávania. Prepojiť hlavných partnerov, či už sú to zamestnávateľia strednej školy, vysoké školy. Spätná väzba od súčasných zamestnávateľov bola dobrá, že naozaj duálne vzdelávanie má pre nich reálny prínos. Taktiež potreba najmä z gastrosektora nášho regiónu je veľká, takže preto som veľmi rád, že veľa zamestnávateľov prišlo na túto konferenciu. Verím, že vďaka tomu sa podarí nadviazať nové partnerstva.